Základ môjho dizajnu vychádza z ergonomie. Veľa ľudí to robí tak, že vstupí na ten kábel. Vlastne ja som to tak robil a až som došiel, že aha, dá sa to aj takto. Tak základná idea je vlastne uľahčiť manipuláciu toho, aby sa mi to naklonilo. Navrhol som dve možné riešenia. Funkčnosť je určite v prvom rade. Určite to nemôže byť nefunkčné a pekné. Takže dokonalá funkčnosť je pre mňa vlastne už aj forma.